Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim pod série Kodri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v kapitole funkcie v časti začiatočník, level číslo 3. Témou dnešnej lekcie budú funkcie vyššieho radu. Budeme sa venovať tomu prvému typu funkcií vyššieho radu, a to je typ, keď argument funkcie je funkcia. Ten druhý typ by bol vtedy, keby tá funkcia vracala inú funkciu. Tak vytvoríme si funkciu dajštát. Táto funkcia bude mať parameter, ktorým bude funkcia. Môžem to zvýrazniť tak, že tam použijem fn ako funkcia. Nie je to povinné, nie je to nutné, ale obrovsky to zvyšuje čitateľnosť kódu. A keďže toto je funkcia, tak tú funkciu môžeme samozrejme zavolať. A funkcia sa volá klasicky pomocou tých zátvoriek. Zaujímavé je volanie tej funkcie, pretože argumentom musí byť tá funkcia. Najskôr dáme ako argument klasickú anonymnú funkciu. Nemáme tu žiadne meno a tá funkcia nám vráti ten štát. Dáme, že nech vráti Slovensko. Môžeme si to vyskúšať, či to máme v poriadku, a máme tu Slovensko. Samozrejme, tá funkcia môže byť aj šípková. Tady nepotrebujeme tieto množinové zátvorky. Vyskúšame si to. A opäť máme výsledok Slovensko. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to. Majte sa.